Tak ahojte, krásny deň vám prajem, tak znova som pri videách, znova vám porozprávam niečo zo snoch, niečo zo snovej, dalo by sa povedať takej tvorby, lebo my sme všetci prepojení a to, čo sa dnes sníva mne, môže sa zajtra snívať vám. A ako sa tieto sny vykladajú, tak to mám už nejaké 30 až 40 ročné skúsenosti, ktoré som niekedy konzultovala s mojim kamarátom a veľakrát sa tieto sny splnili a či už išlo o náznaky, alebo či už išlo o nejaké konkrétne udalosti, tak, lebo je viac druhov snov, takže aj podľa toho si môžeme vyložiť sny. Takže mne sa tu snívalo, boli sme u suseda, alebo som tam už bola sama, už ani neviem, len viem, že tam bola nejaká party. Pripomenulo mi to príbeh spred rokov, keď som bola kamarátka s mojou susedou. Dnes sa len pozdravíme. Ahoj, ahoj, ako sa máš? Všetko je to formálne, uzavreté a studené. Asi mi ten sen pripomenul, že potrebujem do života viac veselosti, zábavy a svoje myšlienky sústrediť k radosti, lebo čo mi potom ostane v spomienkach? Ako mám krásne uprataný byt? Aká som bola pracovne činná? Ako som si plnila svoje úlohy vzorne a poctivo? Takže viete, ono niekedy to je naozaj aj o tom, ako byť zodpovedný, ale veľakrát ako byť aj uvoľnený a ten život tak vlastne brať ako takú hru a doslovne sa zabávať. No, nie každý je s mojou takou zábavou spokojný, lebo stáva sa mi to, že často meškávam a je to môj taký celoživotný problém, ale urputne s ním, ako nechcela by som povedať, že bojujem, lebo naozaj tieto veci si treba do života prijať. Ale ja som slúbila teraz, že porozprávam niečo, keďže viete, že vám rozprávam z knihy, čo vám hovorí vaše telo od Iny Segal. Skončila som teraz chrbticou. Ešte som vám chcela o kostrči porozprávať, čiže uzavrieme to kostrčou na budúce. A potom by som prešla aj na obličky a iné časti tela, čiže môžeme aj močové cesty a tieto, lebo rozprávam to, čo najviac ľudí trápi. No ale chcela som povedať vám aj svoj vlastný príbeh, ktorý sa stal pred rokmi a postupne sa stávali nejaké, také, že som mala nejaké závažné situácie. Samozrejme to súviselo s psychikou, súviselo to napríklad s tým, že som bola napríklad Ileus som dostala vtedy, keď som bola vo veľkom strese, rozvádzala som sa a proste hovorila som si, že jak kráva a bohužiaľ som ako taká tielna kráva ma nafúklo a skončila som pod nožmi. Našťastie naša chirurgia je vyspelá a veľmi dobrá, mi pomohol veľmi dobrý odborník a čreva, ktoré boli na pulte, ako som sa najskôr dozvedela, vyčistila sa mi brušná dutina, črievka sa vrátili naspäť, bolo všetko v poriadku a chvála Bohu, tak to je už ďalších 21 rokov od tej operácie. Takže môžem naozaj vďačiť niekedy, nie niekedy, ale veľakrát aj lekárom vďačíme za to, čo nám pomohli. Ale chcem povedať, že veľakrát si môžeme pomôcť aj sami. Napríklad, keď som mala ísť v nejakých 19 alebo 20 rokov, som mala silný zápal a už vtedy som mala ísť na operáciu. Prišiel kamarát, doniesol mi vzácnu našu bylinku alchemilku, pila som čaj a keď už bola som na ultrazvuku a pozerali a cista nikde, že 7 cm cista zmizla. Čiže vyliečila som si ju v priebehu niekoľkých dní, čo som ležala v nemocnici a pila ten čaj. No samozrejme brala som aj lieky, čiže aj jedno s druhým. No a potom sa mi taká situácia opakovala ešte o pár rokov neskôr, keď som mala silný zápal brušnej takisto podbruška a už bála som sa, že zase budem rozrezaná, cakom prask, lebo dosť ako dal zabrať ten Ileus. Tak som začala vtedy používať metódu vizualizácie, že som si vizualizovala, že to, čo tam mám, tam bola tiež vtedy 7 alebo 8 cm cista, že proste predstavila som si takých mravcov, že ako mi to všetko požierajú a ako proste tá cista mizne. A viem, že vtedy mi chcela pomôcť jedna priateľka moja,
Ona bola na dovolenke a postavila sa tak do mora, tak si ma predstavila a začala vizualizovať mi pomoc. A to bolo presne v ten deň, keď už ma mali pomaly operovať. A ja som ju ako keby videla ako som ju zastavila a povedala som jej, že ďakujem, teraz pomoc nepotrebujem, lebo už som si pomohla. No a keď som išla na ultrazvuk, keď pozerali, že už predoperačný som mala, už som bola pripravená normálne na operáciu, všetko, mali ma rezať a potom, že pozrieme sa na to ako znútra, tak zistili, že tam nič nie je. Tak to bol ďalší taký malý zázrak a ja som sa veľmi z toho tešila. No a vlastne aj cez tú knihu, čo vám hovorí vaše telo od Iny Segal, ak si budete vizualizovať toto, čo vám rozprávam a liečiť sa svetlom, ktoré si vizualizujete, alebo používate aj biolampu, to je absolútne jedno, len dôležité je, aby ste vy tomu verili. No a ešte taká zvláštna udalosť sa potom stala, keď som po tej operácii už bola doma a som tak ležala a naraz som cítila veľké svrbenie na vnútornej strane stehien a nevedela som, čo sa deje. A naraz som si vizualizovala tých mravcov, ktorí odchádzajú z môjho tela. Takže je to pre niekoho možno smiešné, pre niekoho možno rozprávka. Berte to ako chcete, verte tomu, neverte, je to na vás, ale mne sa to podarilo. Mne sa podarilo zlepšiť svoj zdravotný stav a ak niekto to vyskúša, rada budem, keď mi tam pod video napíše, či sa mu to podarilo alebo nie, či si už zlepšil nejaké svoje veci v svojom živote alebo nejaké nemoci. Takže liečme sa, usmievajme sa a tešme sa zo života a hlavne rozdávajme všade veľa lásky, komu len môžeme. Tak krásny deň vám prajem a ak sa vám moje videá páčia, vo videu číslo 23, tam mám napísaný ceník, čiže keď kľudne môžete mi potom zavolať, ozvať sa, môžeme spolu konzultovať niečo, ak niečím máte problém. A ak nemáte problém, ale len sa vám páčia moje videá, tak vám budem vďačná za každé euro, ktoré pošlete, lebo neposielate ho len mne, ale posielate ho aj môjmu synovi, ktorý je športovo nadaný. A keďže viete, ako to dnes v slovenských rodinách chodí a ešte aj ktoré napríklad ja, že som samostatne vychovávajúca matka, takže tie peniažky naozaj sú tam tak, ako sú, ale verím, že sa karta obráti a že začneme aj cez tú vizualizáciu, začneme si doslovne vizualizovať bohatstvo a takú štedrosť, čo sa týka ešte aj blahobytu. Takže prajem každému, aby bol plný lásky a samozrejme, aby cítil aj ten blahobyt, aby cítil tú finančnú hojnosť a takisto aj sebe to prajem. Veľa lásky vám všetkým. Ahojte.